Slovensku chýbala jedna minúta ku senzačnému historickému víťazstvu nad Anglickom a k senzácii obrovskej svetovej, respektívne európskej senzácie, lenže bohužiaľ jedna minúta dokonca a sen bol teda nesplnený a zmarený Angličanmi. Poďme sa dneska pozrieť na rozbor slovenskej reprezentácie, čo sa vlastne stalo v tej poslednej minúte a prečo sme teda inkasovali gól. A teda senzácia sa nekonala, Anglicko postupilo na úkor nás. Aktuálne, keď točím toto video, sa nám hrá teda ďalší 8 finálový zápas, a to medzi Francúzskom a Belgickom, ale nemám chuť pozerať Euro, keďže tam už nie je Slovensko a bohužiaľ som bol fakt sklamaný, keď sme inkasovali gól na 2-1. Vtedy som to okamžite vypol. Pôjdeme sa pozrieť ešte na 8 finálový zápas, ale poďme si prvo predstaviť skupinu. Áno, Slovensko sa stretlo v skupine s Rumunskom, Belgickom a Ukrajinou. Prvý zápas bol teda proti Belgicku, kde sme šokovali celý svet. Zdolali sme Belgičanov, ktorí sú v rankingu tretí, no a v Európe sú na druhom mieste, čiže to bol obrovský šok. Ale poďme sa bližšie k tomu pozrieť. Čo sa týka štatistik, poďme si pozrieť prvý polčas. Prvý polčas, jasné, XG bolo pre Belgicko lepšie, ale to neznamená nič, pretože Slovensko hralo prvý polčas neuveriteľne dobre. Videl som také kompilácie na TikToku, že Slovensko, keď hrá prvý polčas, je to ako keby hral Prime Real Madrid. Proste fakt Slovensko malo neuveriteľne dobré prvé polčasy. A to proti Ukrajine, Belgicku, Rumunsku a proti Anglicku. Slovensko začalo tento turnaj proti Belgicku 17.6. No a Slovensko senzačne šlo do vedenia. V 7. minúte šli do vedenia Slováci 1-0. Potom v tom zápase už gól teda nepadol. Až na to, že bol neuznaný gól Belgicku. Prvý neuznaný gól a druhý neuznaný gól Belgicku taktiež. Za slovom VAR teda góly tieto neplatili. Poprvé jedna ruka. Proste to nemohol platiť gól. No a po druhé ten offside, to tiež nemohol platiť gól. Čiže výborná práca, tuším, že tureckého rozhodcu. V druhom polčase samozrejme Slovensko sa muselo brániť. Bohužiaľ sme sa stiahli, nechali sme Belgičanov hrať druhý polčas. No a to možno bolo veľmi zlé. Ale napokon dva belgické góly neplatili a tak sme vyhrali 1-0. Musíme povedať, áno, mali sme obrovské šťastie v tomto zápase, ale keď chceš vyhrať senzačne, to šťastie potrebuješ, čiže to absolútne chápem, no a Slovensko senzačne vyhralo nad Belgickou. Môžeme sa ešte pozrieť na tú zostavu, výborné výkony jednotlivých hráčov, fakt každý hráč sa mi páčil na tomto turnaji, možno Boženík, také väčšie sklamanie. Potom sa dostával ku hre aj strelec, ale to sa ešte vrátime, strelec bol výborný proti Angličanom, aj proti Rumunsku, že strelec sa mi veľmi páčil, viac než Boženík. Ale okrem toho, proste ten tým hral veľmi dobre. Boženíkové výkony sa mi možno nepáčili. To jediné môžem povedať. Z lavičky tam chodil hlavne Suslov. Celkom v pohode na to, že bol super sub, uhral tam dačo. No a Ober takte celkom v pohodičke hral. No a do striačky ešte často chodil strelec, ktorý hral proti Anglicku fakt výborne a proti Rumunsku taktiež. Čiže toto bolo to senzačné víťazstvo nad Belgickom, potom Slovensko hralo proti Ukrajine. Toto bol ťažší zápas, pretože tu sme už prehrali. No ale poďme ešte tomu bližšie. Zase, prvý polčas. Neuveriteľné dačo, ako Slovensko hralo. 5 striel na bránu, neuveriteľné dačo. Tu Slovensko kľudne mohlo vyhrávať 2-0 proti Ukrajine. Všetko by bolo iné, všetko by bolo iné. Lenže poďme na ostavu. Trubin. Neuveriteľný výkon. Proste ukrajinský brankár, čo tam chytal, to som nechápal. No a bohužiaľ, v druhom polčase sme nechali zbytočne hrať Ukrajinu. No a otočka bola na svete. Bohužiaľ Ukrajina vyhrala tento zápas. OK, poďme sa ešte vrátiť na zostavu proti Ukrajine. Ale taktiež, nemám čo povedať, či proste tento hráč hral zle. To nebolo. Proste oni hrali tak výborne, tímovo, až na druhý polčas. Tam sme to bohužiaľ vypustili, nechali sme Ukrajinu hrať. Ale taktiež, nemám čo povedať, že tým hráčom, že OK, ty si hral zle, proste nie. To bolo tak tímové, veľmi dobré počas celého Eura. Bohužiaľ to nešťastie tam bolo. Až na Boženíka. Áno, Boženík sa mi možno nepáčil proti Ukrajine ani proti Belgicku, ale proste okrem Boženíka možno všetci hrali výborne. Možno Boženíka teraz kritizujem, mal to ťažké. Jediný hráč, ktorý sa mi tam možno nepáčil, bol Boženík. Okrem toho, každý podal výborný výkon. No a taktiež obrovská zasluha patrí Calzonovi. Taliansky tréner ako zdvihol ten futbal slovenský normálne z toho dna po Eure 2020, ako zdvihol náš futbal, to je neuveriteľné. Niečo podobné ako
Slovenský tréner v hokeji bol vystriedaný, proste vyhodený, no a kanadský tréner Craig Ramsey zdvihol hokej a to isté sa deje aj teraz vo futbale. Samozrejme, potom tu bol posledný zápas a to proti Rumunsku. Ak by sme vyhrali, vyhráme skupinu, ak by sme remizovali, postupujeme z tretieho miesta, respektíve z druhého, bohužiaľ sme postupili z tretieho, pretože Belgická Ukrajina remíza 0-0, no ak by sme prehrali, končíme na turnaji. Zápas Slovensko-Rumunsko, čo viac som tu zápasu povedať, proste toto bol taký zápas, také nervy som mal. Kámo, prvý polčas Slovenska na Euro 2024, každý zápas bol šialený. To sa tak oplatilo pozerať. Slovenské prvé polčasy boli neuveriteľné. No a zase 1-0 proti Rumunsku. Proti Belgicku sme dali prvý gól, proti Ukrajine sme dali prvý gól, proti Rumunsku a proti Anglicku sme dali vždy prvý gól, čo je veľká psychologická výhoda a slovenskému hernému štýlu to vždycky vyhovovalo. No ale vrátim sa ešte k tomu zápasu. Bohužiaľ, neuveriteľná penálta, ktorá podľa mňa nemala platiť. Je to 50-50, proste rozhodca podľa mňa ukrivdil Slovákom, proste tá penálta nemala byť. Proste to bolo pol metra za 16-kou, toto penálta nemala byť. Tu nám rozhodca ukrivdil, proste ukrivdil nám totálne. Bohužiaľ, potom gól nepadol, ale našťastie nepadol ani Rumunsku. Ale keď mám povedať troch hráčov, čo sa mi páčili na Eure, to je Haraslin, Dubravka a napríklad Hansko. Títo traja boli výborní, napríklad ešte môžeme povedať Vavro a Lobotka. Týchto 5 hráčov sa mi najviac páčilo. Počkaj, ja som zabudol ešte Ivana Šranca, no a Ivan Šranc musí byť v top 3, čiže moja top 3. Haraslin bol neuveriteľný. Čakám, kedy sa Haraslin predá do Španielska, do Anglicka. Proste Haraslin sa tento rok, alebo toto prestupové letné obdobie predá. Ivan Šranc, 3 góly na turnaji. Neuveriteľné dačo. Slovensko malo kedysi problémy s gólmi, ale Ivan Štenanc, proste toto meno si pamätajte. No a tretí hráč, ktorý ma veľmi prekvapil, bol napríklad možno aj Hansko. Bol proste jeden z top hráčov Slovenska, ale hral veľmi dobre. No a podľa mňa Hansko sa v tomto lete proste predá. Napríklad možno do Liverpoolu, do Atletika Madrid. No a Slovensko obsadilo tretie miesto, čiže ja som bol rád. Keby toto povedali mi napríklad niektorí, že Slovensko postupí z tretieho miesta pred eurom, tak som veľmi spokojný, tak si poviem, že OK, my sme rolu splnili, sme v 8 finále. No a v tabulke tretích tímov sme boli teda tretí, pretože sme mali nejaké to lepšie skore. Slovensko vyhral nad Belgickom, OK, možno šťastne, ale vyhrali, čo je veľmi dôležité. Na prekvapenie potrebuješ kusisko a šťastie, to Slovensko malo na šťastie. Potom sme prehrali proti Ukrajine, tam ma to veľmi mrzelo, pretože ten druhý gól nemusel padnúť. Bohužiaľ sa nedohodol Dubravka so Škriniarom, tuším. Škriniar tam zaváhal, bohužiaľ inkasovali sme gól na 2-1. No a potom prišla teda remíza s Rumunskom, čo nás teda posunula do 8 finále. Po hernej stránke absolútne zaslúžená remíza. No a v play-off nám teda prisúdil osud Anglicko. Fú, áno, takýto zápas v histórii sa ťažko bude opakovať, pretože Slovensko hralo kam lepšie než Anglicko. Lepšie hralo než Anglicko. Totálny favorit bol Angličania. Totálny favorit a Slovensko mohlo spraviť takú senzáciu do sveta. Minúta do konca a sen sa skončil. Extrémne veľa žltých kariet. Proste to bol zápas o všetko. Poďme sa povedať na prvý polčas. Slovensko bolo lepšie v prvom polčase. Ďaka Šrancovi po peknej prihrávke strelca. Išli sme do vedenia 1-0. No a v tom prvom polčase sme mali také šance. Slovensko hralo aktívnejšie, lepšie, krajšie akcie. Tá defenzíva bola organizovaná, aj keď Anglicko bolo v tlaku, ale to bol platonický tlak. Sice tlačili nás celý zápas, ale nevytvárali si gólové šance. Žiadne gólové šance neprišli až do 50. minúty. Ale našťastie ten gól nebol uznaný pre offside. Sice taký tesný offside, ale neplatil ten gól. No a potom zase Slovensko hralo veľmi dobre, vytváralo si šance a bohužiaľ aj Angličania s postupom času proste tlačili. Tu bola tá obrovská šanca strelca. Strelec si povedal, vieš čo, chcem dať najkrajší gól, chcem napodobniť Patrika Šika z Eura 2020. No a skúsil teda vystreliť od pol ihriska a dúfať, že trafí da bránu a bude to gól. Tesne! Lopta netrafila bránu a bohužiaľ tento gól proste nebol. Aj keď teda brankár Pickford vybehol totálne z brany a mohol totálne napodobniť gól Patrika Šika, bohužiaľ
pár centimetrov, milimetrov, pár metrov. Proste ten gól nebol škoda, mohli sme ísť do vedenia 2-0, fakt ten zápas by bol iný. Našťastie v 81. minúte Declan Rice dal tyčku, posledná minúta dokonca, no a práve Jude Bellingham dal gól na 1-1. Škoda v poslednej minúte inkasoval taký gól. Proste Anglicko nehralo nič v tom zápase. Poviete si, Angličania, jedni z najlepších na svete, isto je to pravda. A oni si nevedeli vytvoriť kvázi obrovské šance proti Slovensku, ak nerátam neuznaný gól Fodena, ak nerátam tyčku Declana Ricea, tak tí Angličania nepredvedli absolútne nič proti Slovensku. Slovensko hralo tak dobre, no bohužiaľ, prekvapivá lopta do 16-ky, proste hodil to hráč anglicky do 16-ky, no a gól turnaja. Padol tam gól turnaja, najkrajší gól. Bol strelený proti Slovensku minútu do konca. V poslednej minúte inkasovali sme najkrajší gól na Eure. Jude Bellingham dal teda gól. Bol som strašne sklamaný. Nepáčil sa mi extrémne gesto Judea Bellinghama na našu stredačku. Absolútne nešportové, nechutné správanie. Potom teda začalo predĺženie, lenže ako začalo, tak aj kvázi možno aj skončilo, pretože minúta sa iba hrala. No a teda už Angličania vyhrávali 2-1 za slom Harryho Kanea, čo ja som mu povedať, bohužiaľ nešťastná štandardka a Anglicko šlo do vedenia 2-1. Nepochopiteľne Angličania možno sa stiahli a nechali hrať našich. No a bohužiaľ ten gól pre Slovensko neprišiel, aj keď sme tam mali nejaké šance, rohové kopy, centrované lopty, ktoré boli nebezpečné, len bohužiaľ to tam nepadlo. Toto bola obrovská šanca za Pekarika. Dá sa polemizovať, že čo keby v tej šanci bol napríklad Šranc, alebo Lobotka, alebo napríklad Strelec. Pretože toto bola šanca pre útočníka a Pekarik je proste obranca. Očakávané góly, asi najväčšia metrika, proste ako sa ten zápas zrkadlil, tak Slovensko bolo lepšie v tom zápase. Tuto môžete vidieť. Bohužiaľ, ako hovorím, minúta a senzácia by bola na svete. Tak by sme naštvali Angličanov, pretože Anglicko, oni extrémne žijú futbalom. Pre nich futbal, pre Anglicko je nábožnosť. Ak by sme to náhodou vyhrali, proti komu by sme hrali, tak by to boli Švajčiari, tak by som sa tešil na ten zápas, ktorý sa uskutoční o 5 dní, keď to točím. Anglicko, Švajčiarsko, prosím Švajčiarsko, zničte tých Angličanov, tak ma nasrali v tom zápase. Tak budem fandiť Helvetom, nech zdolajú tých Angličanov hnusných. Nechutné, nešportové správanie proti Slovakom, snáď ich Helveti pošlu domov, it's coming home, bitches. Bohužiaľ Slovensko skončilo, hrali sme výborne, ja som povedal tak, keď som točil tú predikciu v marci, tuším, alebo v apríli, že od Slovenska nečakám nič, proste maximálne výhrať nad Rumunskom a to je všetko. No a Slovensko hralo veľmi pekne, tak defenzívny, nieže defenzívny, ako to povedať, napadali sme extrémne, a organizovaná defenzíva, to bola taká riadená defenzíva a rýchle brejky. Proste to bolo tak pekne vidno celé Euro. Organizovaná defenzíva v hlbokom bloku, no a potom rýchle brejky na Haraslina a na Šranca. To bolo celkom pekné, čo Slovensko hral, mne sa to osobne veľmi páčilo. OK, vy mi dole do komentára napíšte váš nejaký, jak to povedať, rozbor, alebo čo si myslíte o zápase s Anglickom, ale taktiež aj o celom turnaji, kde teda pôsobilo Slovensko. Za mňa pekný turnaj, len obrovské nešťastie v poslednom zápase, bohužiaľ. Napíš svoj názor do komentára, majte pekný deň a hlavne nezabudni sem dať like, ešte som teda nespomenul, no a pekný deň a čus, fandite Helvetom, nech idú preč tí Angličania, fakt ma nasrali.